Som Harry Potter a mám čakať 40 minút na svoj prútik, tak sa na to vykašľam. Takto budem mu to ukazovať live chat. Is Tokyo Disneyland Station. Teraz stojíme v rade na Indiana Jonesa, to má byť jeden z najlepších kolotočov tu. Prechod do Univerzalu je jak prechod cez letiskovú kontrolu. Tam vám veci oskenujú, prejdete skenerom. Tak sme v Universal Parku. Je tu strašne zasa veľa ľudí ako všade. Utekali sme do Nintendo Worldu, že či nás pustia, lebo nemáme ten špeciálny lístok. Lebo minulý rok sa nám tak podarilo tam dostať, ale dostali sme miesto toho time entry ticket. Tak dostali sme time entry ticket do Nintendo na 9:30, tak medzi tým ideme na Flying Dinosaura, čo je jeden z najhorších kolotočov, čo som v živote zažil. Akože ja milujem adrenalinové kolotoče, ale pri tomto mi nebolo všetko jedno. A Niky ide úplne prvýkrát, tak dúfam, že to prežije. Bratom sme na to boli minulý rok a adrenalin nám vyskočil normálne, že o 200. Flying Dinosaurs nesklamal. Aké máš pocity? Bol to najlepší a zároveň najhorší kolotoč, na akom si v živote bola? Keď sme z toho zišli, tak prvých 5 minút nepovedala ani slovo. Nedokázala. No, teraz ideme na Harry Pottera, na Rockford, Bradavice alebo Hogwarts, lebo ešte máme čas, hodinku na time entry do Nintendo a cez appku sa dá pozerať, že koľko čakáš sa na ktoré jazdy a už teraz sa čaká na Donkey Konga 3,5 hodiny a na Mario Kart už skoro 2. Čiže rozmýšľame, že tam pôjdeme síce, ale možno nedáme toho Donkey Konga, pôjdeme sa tam aspoň pozrieť, ale neviem, nechcem zabiť 3,5 hodiny kvôli jednej jazde, keď je tu toľko vecí, čo sa tu dá robiť. Prútiky, kde už je teraz 40-minútová čakačka na to, aby ste si kúpili svoj vlastný prútik. Keby som Harry Potter a mám čakať 40 minút na svoj prútik, tak sa na to vykašľam. A idem ďalej. For a minute then be right back. Professor Snape wanna make a portion. You ashy as fuck, you better get some lotion. Put a spell on a nigga, then I dab on a nigga. Carve on the more than a folk on a nigga. My wizard's lit, y'all don't even know. When I'm with your girl, I steal the show. Glass on my face, you're a disgrace. The mentor try to suck up my face. But yeah boy, I survived that shit. Scar on my face and my coat so lit. I was a little boy, but now I'm grown. Started all off with the Philosopher's Stone. Then I took your girl to the secret chamber. I made her work her body, I call it labor. But hey, there's more. Shout out to my nigga Dumbledore. Before I try to kill him, but he a little bitch. Instead he got killed by the Half-Blood Prince. Tryna diss me, see that coming from far. Saw a girl sitting by the potion bar. She told me she was home alone, and then we went in my flying car. Cause I got that black magic. The upcoming OWL exam. He's so dead. We should definitely stop by the A hippogriff here. Is there a homework assignment on transfiguration? Ne v Super Nintendo World, ale stala sa nám taká vec, brata nepustili. Vlastne my sme si urobili hneď ráno tie time entry tikety a bratovi ho proste vymazalo z aplikácie a nemalo, čiže ho nepustili. Pustili len mňa a Niky. Tak my si to ideme prejsť, na jazdy nejdeme, lebo sa na ne strašne dlho čaká, skoro 3 hodiny, máme 10 hodín, skoro 10:30 a do druhej by sme tu čakali na jednu atrakciu, čiže to sa neoplatí, ale ideme si to minimálne pozrieť. Našťastie tu brat so mňou bol minulý rok, čiže vie,
ako to vyzerá, čiže už to videl, no. Ale otvorili Donkey Konga, to ešte nevidel, tak mi je ho ľúto. Tak mu to aspoň takto natočím a tiež mu to ukážem. Nech si to užije takto spolu s vami, aspoň cez video. Haló? Počuješ? Čiže brata zrušili, ale vynašli sme sa takto. Budem mu to ukazovať cez live chat, jak to tu vyzerá. Aspoň takto, no. A ako odškodné sme mu kúpili takýto pohárik parádny. Neviem, či mám natáčať mobilom alebo rukou. Tak, nech sa ti páči ako odškodné. No a ideme na mimoňskú jazdu. Nenechajte sa oklamať tým, že sú to mimoní, lebo majú to asi jedno fakt z najviac premakaných tých atrakcií, čo tu sú. Čiže ak tu budete, určite odporúčam navštíviť mimoňov. Ako sa cítite na ďalšej rade? Strašne dlho sa čaká. Znovu ľutujem, že nemáme Express Pass, ale 200 € je 200 €. Ale koľko stál Express Pass? Hej? Tak 200 €. To aj za to, že sme žgrlaví. Žgrlaví ľudia musia čakať. Ešte nás čaká celá táto rada. Dobre, čiže ešte sme sa rýchlo zastavili v Harry Potter Worlde pre Butterbeer a celý premočený, ale šťastný, zabavený, možno aj chorý. Ideme preč, ideme domov, no. Bohužiaľ nám to tu táž trošku skomplikoval, ale stále to stálo za to. Čiže
Najbližšie sa hlásime z Tokia. Our next stop is Tokyo Disneyland Station. Tak, sme v ďalšom zábavnom parku, konkrétne Disney Sea, nie Disneyland, ale Disney Sea a ten sa nachádza len tu v Tokiu. A dáme si aj také porovnanie, že ktoré bolo lepšie, či Disney alebo Universal, čo sa oplatí viac, keď ste tu v Tokiu. Tak máme za sebou prvú jazdu, cestu do stredu zeme a bolo to brutálne. Najprv je to taká pekná jazda vnútri akože hor, kde sú kryštály, potom tam je taká príšera a odtiaľ do úplnej tmy vás to vyniesť hore a z tmy úplne hodská dráha proste zjazd dole. Tak to bolo nechutné, ale super, fakt je jeden z najlepších kolotočov. Dobre, Tower of Terror za nami, normálne mi došli slova, aké to bolo extrémne. Ešte doteraz mi buší srdce, je to fakt, že teror, lebo vás to zobere, ono to simuluje reálny pád vo výťahu. A ak sa bojíte výťahov, alebo to, že niekedy padnete vo výťahu, tak toto reálne zažijete. Ale odporúčam to aj tak navštíviť. Teraz sa chystáme do niečo, čo je mne srdcu najbližšie, Toy Story Mania. Ako malý som Toy Story miloval, Buzz Lightyeara aj Woodyho. Aj som si chcel kúpiť postavičky, lebo ich tu majú za veľmi málo. Originál v krabici 25 €, ale už ich nenarvem do kufru. Strašne sme sa tu rozšupli a bohužiaľ nám zrušili let, čiže si nevieme dokúpiť ďalší kufor, lebo nevieme ani cez akou spoločnosťou budeme letieť, aký dostaneme náhradný let, čiže nemôžeme si dokúpiť ďalší kufor a tam narvať ďalšie veci. My night runs into morning all the time, and through my phone I'm scrolling, bang my line. Off that drink it's hard to focus. Seems like I'm always chosen by romantics that are Musíme si zobrať takéto rýchle snacky a zobrali sme si trošku toho menej, lebo ešte chceme toho chutať veľa, aby sme sa neprejedli. A toto majú byť Toy Story dumplingy, nejaké chicken tenders a crème brûlée churro a Nika si ešte zobrala kafe latte. Tak ideme dať taste. Je hotové. No. Churro? Čo to je? Crème brûlée písali. No. Tie churroska tuto v Japonsku majú úplne geniálne, aj v tom Universali, čo sme jedli, tak boli úplne, že perfektno.
To len taký veľký, rýchly snack. To ale není to zlé. Obyčajný snack, ale tieto dumplingy, to je niečo úžasné. She don't allow herself to miss nobody else. I've had days where I was dolo, but I never caught a bad case of FOMO. Don't talk to me about your previous, you know I'm that times two. Penthouse jumping from the front to back room. Girls going wild, showing off new tattoos. My night runs into morning all the time, and through my phone I'm scrolling, bang my line. Off that drink it's hard to focus. Seems like I'm always chosen. Točiť? No jasné. Iba čo? Vidíš točiť pak? No. Prečo? Nemôžem točiť? Vadí vám to? Dal som si slnečného toč. Á, dobre. Teraz si inkognita? Ja. OK. No, však len normálne poviem, že sme boli na tom Raging Fly, nie? Jak sa to volalo? Raging Spirits. Raging Spirits sa ten kolotoč volal. Vyzeralo to horšie, ako to v skutočnosti bolo. Ty si prečítaš okuliare? Všetci si tu dávajú okuliare, hambia sa. Je tu natáčam v rade, hrôza. Proste bol to Raging Spirit a vyzeralo to horšie, ako to bolo a bol to najslabší kolotoč asi tu. Za mňa, na ktorom sme boli. Teda okrem tých Toy Story. Ale tak to nebol kvázi kolotoč. Hej, to bola hra pre deti. Ale bola to najslabšia horská dráha, na ktorej som bol za poslednej dobe, a aj keď to vyzeralo najstrašidelnejšie. A teraz stojíme v rade na Indiana Jonesa, to by mal byť jeden z najlepších kolotočov tu. Ale ešte pôjdeme na niečo odtiaľto? Vidíme. Lebo už asi aj budeme pomaly končiť a pôjdeme preč, lebo sme fakt zničení z toho stáťa v radoch. Nebuďte žgrlaví a kúpte si premium. A tu sa ani nedal, ne? Nedal sa, mne nedávalo jeho možnosť, ale dá sa kúpiť na konkrétne jazdy, na tú jednu konkrétnu jazdu si viete kúpiť ten premium pass, ale tie, čo sme chceli, boli buď vypredané, alebo kým sme sa rozhodli, tak nám ukázalo, lebo to vám dá na konkrétny čas a ukázalo nám to, že bolo 11 hodín a že o 12:30 a čakačka bola hodina. Už sme rovno počkali na ten kolotoč, aj keď sme medzi tým mohli ísť na niečo iné, ale už sme radšej počkali a ušetrené, zarobené. Indiana Jones bol super, trošku som tam aj točil, snažil som sa na mobil, ale potom som si prevrátil kameru a strašne to tam hádzalo, čiže som si ten mobil radšej schoval, ale je to, neviem, jak by som to opísal, ale idete vlastne dnu a jazdíte jak keby v jaskyni, po kolaniciach a všelijaké. Pripomínalo mi to trošku dom hrôzy. Na taký štýl mi to prišlo, boli tam super efekty, aj hologram, bol tam hologram Indiana Jones, ktorý bol brutálny, fakt to stálo tiež za to. A čo by som ešte povedal ku koncu tomu, ale každopádne Universal je podľa mňa lepší zábavný park, keď si máte vybrať medzi oboma, tak radšej by som išiel do Universalu ako do Disney, lebo tie kolotoče sú zábavnejšie v tom Universali, ale tuto v Disney je to zasa krajšie. Že keď chcete akože ako výzorovo, by som radšej išiel do tohto Disney, ale za zábavou ako kolotočmi by som išiel radšej do Universalu, alebo keď môžete obe. My sme radšej dali obe a na úkor nejakého festpasu, lebo dá sa to aj bez toho festpasu úplne v pohode. Úplne v pohode sa to dá zvládnuť bez festpasu. Počkáte si, 4-5 kolotočov zvládnete za deň a my už teraz ideme späť na hotel, už je dosť hodín a aj nám začalo pršať. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať odber, like, aby sme sa videli pri ďalších videách a ja sa hlasím z ďalšieho videa.